V sobotu sa prvým zápasom začala nová súťažná sezóna aj bardejovským druholigovým basketbalistom. Tohtoročná by mala byť úspešnejšia než predchádzajúca. Vďaka novým posilám by chlapci radi postúpili, aj keď pred zápasom tréner o cieli veľmi hovoriť nechcel. Náš rozhovor s ním sme začali letnou prípravou, ktorú mužstvo absolvovalo pred začiatkom samotného súťažného ročníka. Začala 13. júna, ale dosť veľa jednotlivcov chýbalo v nej. Máme nový káder, sme doplnili hráčmi, prišli 2 hráči z Nitry, momentálne je tu Baranovič a Zakopčan, je v štádiu riešenia ešte jeden hráč a takisto pribudol Podkoš ešte zo Svidníka a Varchov. Takže káder sme doplnili, vyzerá byť silnejší a dnešný zápas ukáže na tom, kde sme. A nakoľko silnejší. Dobre, poďme trošku k tým trom posilám, ktoré by mali možno výraznejšou mierou, súdia podľa vašich slov, možno aj skvalitniť hru. Čo jednotliví chlapci predstavujú, na koho sa teda z tých posil budete spoliehať možno najviac? Momentálne by som v prvom rade upozornil asi na hráča Petra Zakopčana, ktorý má skúsenosti z ligovej Nitry. Aj na turnaji Sabinové ukázala, že je o hlavu a vyšší, lepší ako naši hráči, rýchly, výbušný, asi tam by si mal hrať aspoň basketbal ako on, takže dúfam, že to dneska dokáže v zápase. Takisto Podkoš pribudol Baranovič, ktorý je trošku robustnejší, silnejší tam pod košom, takže očakávame posilnenie pod košom a takisto Podkoš pribudol aj Varchov zo Svidníka. Posilnený Bardejov hra v modrých dresoch nezačal zle a vypracoval si náskok 6-2, ale potom začal najmä v koncovke kopiť chyby. Nedarila sa streľba, zranil sa Baranovič, od ktorého si domáci dosť sľubovali a tak skúsený súper, akým UVL Košice bez pochyby je, toto domáce zaváhanie využil a otočil zápas vo svoj prospech. Avizované posily sa iba ťažko presadzovali proti dobre organizovanej obrane hostí. Viazla streľba a ak k tomu prirátame aj úvodnú malú zohratosť chlapcov, nečudo, že prvá štvrtina sa skončila víťazstvom hostí 18-20. V druhej štvrtine však Bardejov pridal na dôraze najmä v hre pod košom. Častejšie a úspešnejšie si počínal aj pri streľbe a zlepšil prechodovú fázu. Vyhral ju 13-12 a polčasových 31-32 nasvedčovalo tomu, že v zostávajúcom čase sa Bardejov pokúsi otočiť a svojho odvekého rivala napokon aj prekonať. Želané sa naozaj stalo skutočnosťou. V druhom polčase sa chytil posila Zakopčan, ktorý zaznamenal v zápase dovedna 14 bodov. Výborne mu s desiatkou nastrieľaných košov sekundovali aj Smelý a Hanobik a Bardejovčania vynikajúco zvládali aj obranné činnosti. Ich sústredenosť a bojovný výkon boli vynikajúcou pôdou pre vytvorenie dostatočného bodového náskoku, kontrolu hry a nedovolenie súperovi zápas zdramatizovať. Po bojovnom výkone bardejovskí basketbalisti Kings v sobotu napokon zdolali košickú UVL 72-59, hoci najmä úvod stretnutia taký pomerne jednoznačný výsledok ani zďaleka nenaznačoval. Uvidíme, či úspešný štart do nového súťažného ročníka pomôže chlapcom nabrať potrebného sebavedomia aj do ďalších duelov.